viacerí jazdci problém dodržať ten časový limit. Ono je to tak, že je to tempo 400 a jazdci sa musia tomu prispôsobiť. Čiže Bráto a Odenčana dobre, čo zase ukázali. A ďalší slovenský reprezentant a Konkano, to je ďalšia dvojica, ktorá zdoláva prekážky na parkúre. Keby ste tak celkovo mohli zhodnotiť Grand Prix Bratislava, celé tie 4 dní, športovú úroveň už sme trošku hodnotili, ale aj tú spoločenskú, pretože toto podujatie si za dlhé roky vydobilo aj veľmi dobré také spoločenské renomé vo svete. Ja myslím, že dôkazom toho, že jazdci sem radi chodia aj to, že sme tento rok, máme tu 17 národov, ešte sme 5 národov museli odmietnúť z kapacity dohodov, či je to kapacita ustajnenia, takisto aj časový harmonogram by sme ťažko zvládli. Ja myslím, že Bratislava je trošku odlišná tým, že je to také komorné prostredie, že to nie je fotbalové ihrisko na piesku. Tá tráva skutočne má svoje čaro a okrem toho myslím si, že toho roku sa nám podarilo vyrobiť naozaj úžasne pružnú. Vlastne dnes skáčeme 4. deň a na tej tráve samozrejme tie stopy je vidieť, ale nie je tam nič, čo by koňom bránilo v dobrých výkonoch. A nám len tá horúčava vadí. Je to outdoorový šport, čiže strašne ťažko je, aby sme ešte aj toto odkryli. Určite je to oveľa lepšie, ako v lani, keď boli tu búrky a museli sme posunúť nejaké súťaže. Bronislav Kuliba s Konkánom 4 trestné body, takisto možno pochváliť jeho výkon. Ja ďakujem riaditeľovi podujatia Andrejovi Glacovi za to, že sem prišiel a želáme tomuto podujatiu, ktoré opäť navštívilo množstvo divákov, ďalší úspech.